Mozog chodí, s nosom rožeš. Čoko, díky. Čiuke. Hlavu. Posielam ti od Čoka. Díky. Neveril som, že toto uhádnete. Tie barefooty. Matúš Svinčák je inštruktor chôdze na boso. A to, že má na nohách barefooty, tak to je udalosť roka, nie? Áno, skoro. Môžete sa vysúť, keď veľmi chcete. Ak vás to veľmi, ak vás to veľmi tlačí a prekáža vám to, tak pokojne. Čím je chôdza na boso pre človeka dobrá, inšpiratívna, zdravá? To neviem. Ale? Ale viem. Ja už som to skoro zabudol za tých 9 rokov, čo som bosý. Ale... 9 rokov bez topánok? Áno. Nie úplne, mám napríklad teraz. Potreboval som sa zamaskovať. A koľko máte topánok v skrini, v botníku? Asi trojo na takéto nejaké udalosti. A celých 9 rokov? Tak postupne sa to menilo a líšilo. Vy ste normálne zodrali medzi tým nejaké? Nie, myslím si, že nie. Len prišiel nový model, prečo by som ho nemal. A Matúš, na zimu si dávate vyrezať zimný dezen, len tak? No, mám také... Do nohy? Lokše sme to začali volať po slovensky, lebo sa to volá huarache akože zo španielčiny. Po slovensky placky, lokše. To sa len naviaže vlastne taká podrážka na nohu a v tom sa dá chodiť, lebo odkrytá noha, suchá, na zime nemá problém prežiť. Takže rozumiem správne, že chodíte aj v zime bosy? No, teda s tou lokšou? No jasne, záleží od veľa faktorov. Do akej teploty? Bol som v minus 14, von. Celý deň v tom funguje? Nie, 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 tak ako nejdem kopať na pole, alebo niečo ako celý deň v mraze. Starý minus 14. Ako nepôjdem v mraze kopať, ale ako... To by nešlo jednoducho, povedzme si pravdu, to by nešlo. Prácu. Dobre, keď hovoríme o tom, že ste inštruktorom chôdze, čo robíme zle? Prvá vec je, že máme zvyk chodiť v topánkach. Čiže máme zdvihnutú petu, pevnú podrážku, úzkú špicu na topánke a tá noha vlastne, celé telo sa začína prispôsobovať tomuto spôsobu. A to je zle? Po čom šlape? No, my sme posadnutí tu rovnými plochami a potom si zvýšime petu, aby sme ich nemali také rovné. Takže po rovnej ploche my ideme ako z kopca, pretože máme zvýšenú petu. Ale mali by sme ísť tak, že našlapujeme ľahučku.